Pozdravujem, priatelia. Pri mnohých rozhovoroch s vami sa nás pýtate, ako si vieme byť tak istí, že toto bol dopredu naplánovaný scenár. Rozhodli sme sa vám preto pustiť video, ktoré malo výjsť pôvodne v septembri tohto roku a my sme celé leto na základe anonymného podania zhromažďovali dôkazy, preverovali fakty a pripravovali pre vás video, ktoré však nakoniec nevyšlo. Bolo to tak z dôvodu, že sme váhali, či skutočne tento postup je správny a či modus operandi, ktorý bol popísaný v anonyme, sa naplní. Ako dôkaz toho, že toto video skutočne vzniklo už v septembri a že teda informácie v ňom pochádzajú zo septembra, vám priamo tu do videa teraz dávam screenshot vlastností súboru, ktoré jasne preukazujú termín, kedy bolo finálne video dokončené. To znamená, že my sme už od 3. septembra boli presvedčení vnútorne o tom, že niečo takéto sa chystá. Nemali sme však dôkaz. Keď si ale pozriete toto video, tak zistíte, že nakoniec to všetko do seba zapadá. Takže príjemné sledovanie. Mesto Vysoké Tatry čelí podozreniam z účelovej kontroly v základnej škole v Tatranskej Lomnici. Ešte pred letom sme dostali anonymný list, ktorý opisuje postup vedenia mesta pri odvolávaní súčasnej riaditeľky školy. Nezverejnili sme ho hneď. Obsah listu sme celé mesiace overovali, konfrontovali dotknuté osoby a žiadali ich o stanovisko a vysvetlenie. A hoci primátor informácie z listu čiastočne poprel, priznal, že kontrola, ktorá je v liste niekoľkokrát zdôraznená, má údajne umlčať neprajníkov. List pritom opisuje presný manuál, ktorý uvádza pravý opak. Poverenie hlavnej kontrolórky, nájdenie množstva chýb, predloženie správy poslancom, hľadanie vinníka a odvolanie riaditeľky školy, pričom mali byť vedením mesta Vysoké Tatry už aj oslovení jej možní nástupcovia, ktorí by poslušne plnili ambície súčasného vedenia. Hoci ide o anonym, udalosti posledných mesiacov tento šialený scenár potvrdzujú. Mestské zastupiteľstvo kontrolu schválilo, kontrolórka ju celé leto vykonávala a výsledná správa je už hotová. Obsahovo má pritom účelovo diskreditovať súčasné vedenie školy so zrejmým cieľom. Samotná kontrola vo verejnej správe je správna vec a súhlasíme s ňou. Vzhľadom na okolnosti a zrejme načasovanie sa domnievame, že ide o účelový postup. Už v minulosti sa objavili pokusy o účelové hľadanie chýb vedenia školy, ktorého výsledkom malo byť odvolanie súčasnej riaditeľky, avšak bez úspechu. Dnes už bývalí zamestnanci mesta objektívne vyhodnotili, že dôvody na odvolanie súčasnej riaditeľky neexistujú. Je nám už jasné, že kroky z listu sa postupne naplňajú. Najkontroverznejším má byť práve odvolanie súčasnej riaditeľky. Tá pritom školu pozdvihla na novú úroveň, dosiahla medzinárodné uznanie a finančne školu zabezpečila tak, že o ňu je záujem zo širokého okolia. Ak by sa scenár doviedol do konca, znamenalo by to nielen jej odvolanie, ale predovšetkým mocenský zásah do budúcnosti našich detí. Nebudeme preto mlčať. Vzhľadom na aktuálne kroky našej samosprávy, preto spúšťame petíciu na podporu súčasného vedenia základnej školy a zároveň zvažujeme podanie na generálnu prokuratúru, nakoľko máme podozrenie, že ide o pokus o porušenie zákona. Nejde totiž len o jednu školu, ale o princíp. S deťmi a ich budúcnosťou sa nesmie hazardovať. To jednoducho nedovolíme. O ďalších krokoch vás preto budeme informovať. Len spoločnými silami zvládneme zastaviť zlovoľníkov a ochránime naše deti a vnúčatá. Tak ste to videli. Video, ktoré pochádza preukázateľne zo septembra, zverejnili sme ho ako občianska iniciatíva a zároveň spravodajský webový portál až teraz a už niekoľko mesiacov sme o tomto niečom vedeli. Skutočne nás chce niekto presviečať v tejto situácii, že toto je náhodný výsledok kontroly? Alebo že tu ide o nejaké 3 eurá? Ľudia, Tatranci, máte svoje hlavy? My sme vám tu teraz niečo ukázali a sami si utvorte názor o tom, kto klame a kto hovorí pravdu. Ďakujeme za podporu a ďakujeme, že stojíte za našou pani riaditeľkou z Tatranskej Lomnice.